Príjemný dobrý deň všetkým divákom Golf Channel Česká republika a Slovensko. Vítame vás pri sledovaní záznamu z Golf Channel Open Tour, presnejšie povedané otváracieho turnaja pred budúcoročnou túrou na tých najlepších slovenských ihriskách, ktorá bude niesť názov Golf Channel Open Tour presented by Edmond de Rothschild Group. Organizátori privítali toto podujatie na Slovensku na ihrisku Greyber na Táloch, ktoré pravidelne hostí aj Ladies European Tour. V predvečer samotného turnaja sa uskutočnil slávnostný raut, kde nechýbalo ani jedno zlákadiel celej túry, luxusné auto za hole in one. Úvodný drive odpálil jeden z promotérov turnaja, Jozef Soták, smerom na čelné sklo auta. Loptička, keď sa dobre postavíte, teraz pôjde v tomto smere do toho auta, do členstva, ktoré sme naozaj veľmi poctivo do tých 45 stupňov dávali. Odrazí sa smerom tam k tej obrazovke. Slečnu v tom prúžkovom tričku upozorním, minimálne veľa zavreté oči. Odtiaľ sa to odrazí cez celú túto miestnosť tej slečne, ináč to je akože štatistka, ktorá je tam pripravená na to. Ona sa bude celý čas usmievať, ponadie hlavu, sa vráti sem a my to tu s Dodom nejak chytíme buď do ruky, alebo už akokoľvek príde, čiže raz, dva, tri, čtyri, päť a máme to tu. Zajtra si to priateľa všetci vyskúšajte na jambe číslo 7. Sme vlastne na počiatku nejaké také pekné tradície, my v Rothschilde máme radi také dlhoročné tradície, takže dúfam, že aj tento náš turnaj bude dlhoročnou tradíciou a pre nás všetky takými príjemnými chvíľami a spomienkami. Takže ja už mám pekný večer a zajtra peknú druhú. Slovo dalo slovo a zrazu sme rozprávali o turnaji, ktorý bude mať celú tú infraštruktúru ako profesionálny turnaj. Bude mať courtesy cars, bude sa hrať na najlepších ihriskách, budú tam médiá, celý ten stav, tí ľudia, maršály, všetko bude proste tip-top, ale bude to pre amatérov, bude to pre ľudí, ktorí takýto turnaj nemajú možnosť v svojom golfovom živote zažiť. V nedeľu ráno sa teda začínalo kanón štartom a na týčka prvých jamiek sa postavilo spolu 82 hráčov. V kategórii do handicapu 16,4 ich bolo 23 a my sa práve pozeráme na Luizu Bubánovu z golfového klubu Pegas v Lozorne. Rozhodne najväčším lákadlom na tomto turnaji, ale aj pre budúcoročnú Golf Channel Open Tour presented by Edmond de Rothschild Group bol Range Rover Evoque ako auto za hole in one na jamke číslo 7. Jamka nesie príznačný názov, volá sa Trouble. Je to z mužských odpalísk 171 metrový trojpar s prevýšením 16 metrov. Pre ženy je jamka dlhá 141 metrov. Pred greenom sa však nachádza bunker a celý ho obmýva takmer zo všetkých strán voda. Jamka je svojou náročnosťou ale až 14. najťažšia na ihrisku, takže hráči sa na zlý výber jamky organizátormi pre hole in one určite sťažovať nemohli. Sledujeme Emila Skirkaniča, z té je Elán Čierna voda s handicapom 16,3. Jeho prvá rana však nakoniec nezastala v hornej časti greenu a skončila vo vzdialenosti, z ktorej potreboval dva paty. Nakoniec bol z toho par. Ľuboš Ďurindiak z golfového klubu Greyber Tale hral túto jamku s 21-stupňovým hybridom. Nakoniec však loptička nemala dostatočný spin, aby sa vrátila tam, kde ju všetci chceli vidieť, alebo minimálne teda chcel vidieť Ľuboš Ďurindiak. Ihrisko na Táloch je
dobre známe svojimi zvlnitými greenmi. V deň turnaja boli aj rýchle, čo mnohým hráčom robilo nemalé problémy. Neplatí to samozrejme pre všetkých. Boli aj takí, ktorým to padalo skutočne veľmi dobre. Pozeráme sa už na vcelku vydarený pad Ľuboša Oška, ktorému naozaj chýbalo len málo. Z druhej kamery je vidno, že išlo zda o centimeter. Miroslav Fančovič na jamke číslo 10, kde zahral prvú ranu na green. Je to asi 170 metrov. Prvou ranou sa v tom istom flajte dostala do problémov Monika Wagnerová, ale jej následný bunker shot, ako ste mohli vidieť, je vyšiel takmer dokonale. Jamka číslo 10 ale potrápila väčšinu hráčov. Ide o relatívne ťažký trojpár, kde je pred greenom priečná voda. Svoje by o tom vedel rozprávať aj Ľuboš Vančo. Keď takýmto pičom na green po drope hráč zachraňuje pár, ide vždy o nepríjemnú situáciu. Aj keď pri handicapových turnajoch by sme možno s trochou odľahčenia mohli hovoriť aj o šanci na birdie, či dokonca eagle. Napokon to však pre Ľuboša Vanča skončilo regulárnym double bogey. V štartovom poli bolo spolu 12 žien. Sympatické je, že najlepšie umiestnená v kategórii bruto bola Simona Bubánová, ktorá skončila hneď na druhom mieste. Tempo hry bolo na amatérske turnaje primerané, aj keď pár loptičiek mohlo vyplašiť miestnu faunu, o ktorú na tomto ihrisku určite nie je núdza. Herca Adiho Hajdu potešil na 17. aj bogey, predsa len je to na táloch tretia najťažšia jamka. Ku koncu slnečného dňa pod hrebeňmi nízkych Tatier už čakali na víťazov prestížne ceny, ktoré venoval generálny partner podujatia Edmond de Rothschild Group. Tí, ktorí nevyhrali, si stálo odniesli fotografiu svojho flightu, rovnako aj ďalšie spomienkové predmety. Pri vyhlasovaní víťazov začníme teda najskôr doplnkovými súťažmi. Longest drive ženy vyhrala na jamke číslo 15 Simona Bubánová. Ako ďaleko si myslí, že je to doletelo? 210-20, také niečo. Cenu za nearestu pin, ktorá bola na jamke číslo 2, teda na najkratšej jamke na táloch, zobral Fedor Flašík. Vyhrať súťaž nearestu pin, to je niečo ako vyhrať hole in one, nie? Ale to tak skoro, bolo to 160 cm, takže úžasné, samého ma to zaskočilo. Ako ti to lietalo na tej jamke číslo 7, kde bolo auto? No tak tam to bolo horšie, tam som bol asi nejakých 6 metrov od jamky, ale tak na budúce, no. Celkovým víťazom turnaja v kategórii bruto sa stal prezident domovského klubu Greiber Thale Vladimír Soták s výsledkom 84 rán. No, ja som dnes prišiel s tým, aby som hral dobre, takže takto chodím na každý turnaj a vždy sa poteším, keď vyhrám. Keby som nemal víťazstva, tak by som nechodil hrať turnaj. 27 vyšiel na 20, dotolím 5. No a tu sa už pozeráme na všetkých ocenených víťazmi jednotlivých kategórií. Sa stali v kategórii A Karol Konárik z Golf & Country klubu Hron, ktorý nahral 42 Stableford-ových bodov a znížil handicap zo 14,7 na 12,9. V kategórii B zvíťazil Jozef Urban z golfového klubu Alpinka Košice s 50 bodmi, pri ktorých znižoval z 27,3 na handicap 21,5. No a v poslednej kategórii C sa z víťazstva tešil Tomáš Todt z Golf & Country klubu v Bernolákove,
ktorý získal 46 Stableforddových bodov. Tá ambícia je jasná, urobiť najlepší amatérsky turnaj na Slovensku, najlepšiu túru, ktorá bude spĺňať tie najnáročnejšie požiadavky profesionálnej túry, ale bude pre ľudí, ktorí hrávajú golf, z radosti, naozaj pre plezír a z potešenia. Bude to pre amatérov, ktorí si budú môcť naozaj vyskúšať, aké to je hrať turnaj na profesionálnej úrovni. Počasie nám prijalo, hráči boli spokojní, všetky ceny sme rozdali, čo viac by si mohol promotér prijať. Toľko teda z prvého otváracieho turnaja Golf Channel Open Tour presented by Edmond de Rothschild na Slovensku. V budúcej sezóne sa bude táto túra hrať na viacerých ihriskách a my samozrejme veríme, že diváci Golf Channel na nej nebudú chýbať. Dovidenia.